Mrs. Wells, thank you so much for coming. You know, I'm just so sorry it happened this way. If only you'd been willing to be more open-minded. About math? What about academic integrity? You were warned, given an explanation, and yet you persisted. But we will, of course, fulfill our financial obligations. Now, that's $2,000 for your last pay period and $2,000 for this one, so that's $4,000. Wrong. It's $22,000. Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel od série Vakata slovensky. Čaká nás kapitola chýbajúca návratová hodnota, alebo ak tá návratová hodnota aj je, tak tú návratovú hodnotu ignorujeme, hovoríme o ignorovanom návrate. Čo sa stane, keď zabudnete na príkaz návrat? Najskôr teória. V tejto kapitole uvidíme, čo sa stane, keď sa dostaneme na koniec tela funkcie a nenatrafíme na kľúčové slovo return. Uvidíme tiež, čo sa stane, keď z funkcie niečo vrátime, ale nikto sa vlastne o ten výsledok nezaujíma. Rýchlo si vytvoríme tie dve premenné. Ink ako inkrementácia, to zvyšuje hodnotu argumentu o 1. Táto funkcia a funkcia dvojnásobok, táto funkcia zdvojnásobuje hodnotu argumentu. Tak najskôr si vytvoríme funkciu, určíme, kde tá funkcia začína a odkaz na túto funkciu priradíme do premennej zvyšovanie, inkrementácia. Potom si vytvoríme aj druhú funkciu, tá začína na riadku 4 a odkaz na túto funkciu priradíme do premennej dvojnásobok. Začneme s volaním tej funkcie. Učíme si, že navratový riadok je 7, vytvoríme si dočasnú premennú x, to zodpovedá tomuto parametru a vložíme do nej hodnotu 6. Takže volali sme funkciu ink. A ako vidíme, máme tu riadok programu, ale nevidíme tu kľúčové slovo návrat. No a vtedy, keď tu nemáme žiadnu návratovú hodnotu, tak vtedy sa vracia hodnota nedefinovaná, defaultne. Takže zničíme frame, vyberieme riadok zo zásobníku volaní a do premennej A vložíme primitívnu nedefinovanú hodnotu, pretože tá funkcia nič nevracala. Prechádzame na riadok 8, vytvoríme dočasnú premennú Y, do ktorej vložíme 4, pretože tak sme volali tú funkciu s argumentom 4. Teraz táto funkcia tu má návratovú hodnotu. Y krát 2. Y je 4, 4 krát 2 je 8. Takže návratová hodnota je 8. Ale na riadku 8 nikto o túto návratovú hodnotu nemá záujem. Takže táto návratová hodnota je ignorovaná. Volanie tej funkcie bolo v podstate zbytočné.
Chceli sme vypočítať dvojnásobok štvorky, ale nikde to nevyužijeme. Rušíme snímku, vyberáme hodnotu z zásobníka volania. Z zásobníka volaní, ale vidíme, že tá osmička sa nám tu nikde neobjavila. Môžeme sa dať hneď aj do cvičení. Čaká nás tu pomerne veľký počet cvičení, až 7. Takže prvé cvičenie. Riadok 1 je deklarácia premennej, ktorej hodnotou je odkaz na túto funkciu. Začíname vytvorením funkcie. Začína tá funkcia na riadku 1. Vytvoríme si premennú ink ako inkrementácia, zvyšovanie. Hodnotou tej premennej bude referencia na tú funkciu. Keď sme definovali funkciu, tak prechádzame až na riadok 4. Telo nás pri definícii nezaujíma. Tu je volanie funkcie, ale opäť voláme funkciu, ale výsledok toho volania si nikde neukladáme. Keď voláme funkciu, musíme vedieť, na ktorý riadok sa máme vrátiť. Takže do toho zásobníka volaní si uložíme riadok 4. Vytvoríme si dočasný frame. Frame, ktorý platí iba pokiaľ sa vykonáva funkcia od tejto množinovej zátvorky po túto zátvorku. No a tá funkcia má parameter x, to bude teda naša premenná. A hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je číslo 6. Primitívna číselná hodnota 6. Takže dostaneme sa na riadok 2. 6 plus 1 je 7. Takže funkcia vracia 7. Takže už tento frame nepotrebujeme, zničíme ho. Vraciame sa na riadok 4, vyberieme tú hodnotu z toho zásobníka volaní. No a nikde tú hodnotu 7 nevyužívame. Prechádzame na riadok 5, tu už tiež voláme funkciu, ale o navratovú hodnotu má záujem premenná z. Voláme funkciu, musíme si zapamätať, kam sa máme po úspešnom vyplnení tej funkcie vrátiť. Chceme sa vrátiť na riadok 5. Vložíme to do zásobníka volaní, riadok 5. Vytvoríme si dočasný snímok. Premennou bude opäť x. A hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čiže 2. Primitívna číselná hodnota 2. Všetko máme pripravené, môžeme vykonať tú funkciu, je tu jediný riadok. Vrať x plus 1, hodnotou x je 2, 2 plus 1 je 3. Takže funkcia vracia hodnotu 3. Už nepotrebujeme tú snímku, zničíme ju. Ideme na riadok 5, takže zo zásobníka volaní tú 5 vyberieme. A na riadku 5 vytvoríme premennú z. A do tej premennej z vložíme 3. Primitívnu číselnú hodnotu 3. Na riadku 6 voláme funkciu, ale opäť nás nezaujíma výsledok. Ale musíme si napriek tomu uložiť do zásobníka volaní číslo riadku, kde sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na riadok 6. Potom si vytvoríme dočasný snímok. Premennou bude x. A hodnotou bude 3. Hodnota tohto argumentu. Primitívna číselná hodnota 3. Vykonávame funkciu. Chceme vrátiť hodnotu 4. Už to nepotrebujeme.
snímok zničíme, ideme na riadok 6, 6 vyberieme do zásobníka volaní a koniec. Navratovú hodnotu nikde nevyužívame.